Ahojte, moje meno je Martin a zapojil som sa do projektu 40 dní teraz. Nie som žiadny organizátor, neaktualizujem facebookové statusy a dokonca ani nespravujem žiadne webové stránky tohto projektu. Zapojil som sa úplne jednoduchým spôsobom a to tak, že som sa zaregistroval. Dnes som si pozeral aktuálne čísla, kto kde sa na Slovensku modlí a zistil som, že dnes sa modlilo 50 ľudí. Zajtra to má byť až 79 ľudí. Keď som sa pozeral na tie čísla, tak som si povedal, že wow, to sú brutálne čísla. A naozaj to tak je. Neviem, že z ktorej strany to prišlo, neviem, že z ktorej strany sa to celé privalilo, ale naozaj je to tu, pretože Slovensko sa mobilizuje. A vidím to na vlastné oči, že Slovensko sa mobilizuje. Páči sa mi, že to nie je pod svetlom obrovských reflektorov nejakej televízie a páči sa mi, že to nie je nejaký buchot obrovských ohňostrojov. Páči sa mi, že to ide presne tak, ako to ide, lebo vidím, že tvár Slovenska tejto krajiny sa krásne formuje. Preto vás chcem ubezpečiť, aby ste sa nebáli a chcem vás ubezpečiť, aby ste sa zapojili, ak ste sa ešte nezapojili, alebo ak váhate, či by ste sa mohli zapojiť. Pretože to, ako teraz Slovensko vyzerá, bude úplne inak vyzerať po voľbách, pretože my veríme, že Boh môže naozaj konať. A preto spravím svoju ďalšiu ťažkú vec zajtra ráno, pretože stanem o 30 minút skôr, aby som mohol bojovať za túto krajinu.